Ďakujem ti, Otče. Sláva buď Bohu. Halelúja. Dnes večer je večerom oslobodenia. Keď ideš do písem, zistíš, že všetci tí, ktorí dostali oslobodenie od Pána Ježíša Krista, začali tým, že ho chválili. Dám vám 5 minút na to, aby ste chválili Boha vašim vlastným spôsobom. Kto chce, môže spievať, kto chce, nech kričí, môžete tlieskať. 5 minút. Poďme teraz, chválme Pána zástupov. Chválte toho, ktorý nikdy nestratil žiadnu vojnu. Nikdy nezlyhal. Nikdy nezlyhal. Chválte ho. Uctievajte ho. Dávajte mu slávu. Dávajte mu úctu. Uctievajte ho. Ó, Páne, ďakujem. Ďakujem. Ramoko Shanda. Enke Keremoko Rundramoko Shikeremoko Chandakarabakasha. Glorify your name, like never before. Oh, thank you, Father.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. V mene Ježíš, mocného Boha, sme chválili. Ty si mocný Boh. Si väčší ako som ja. Haleluja. Haleluja. Náš Otec a náš Bože, nezmeniteľný, ktorý všetko môže zmeniť, ktorý si nestrátil žiadnu bitku, ktorý si povedal, nech je svetlo a bolo svetlo. Chválime ťa. Vyvyšujeme Tvoje sveté meno. Príjmi našu chválu v mene Ježíš. Dnes večer v životoch svojich detí ukáž svoju všemohúcosť. Poraz každé protivenstvo dnes večer. Utíš všetky nadávky dnes večer. Osláv svoje meno. V mene Ježíš sme sa modlili. Amen. Nech niekto zakričí haleluja. Dobre. To bolo lepšie. Od 6. hodiny dnes večer je počet detí narodených počas tohto konventu 57. A dneska máme 3x dvojičky. Dievčatá to dobiehajú.
Takže teraz máme 30 chlapcov a 27 dievčat. Nech chlapci zakričia sláva Pánovi. A nech dievčatá zakričia halleluja. OK. Teraz upratovanie. Tí, ktorí vedú čistotu. A? Toto je zaujímavé. Prvý, Kano provincia 1. Druhý, Rivers, provincia 7. Tretí, Delta, provincia 1. Číslo 3 od spodu. Lagos, provincia 72. Číslo 2 od spodu. FCT, provincia 7. A úplne na spodu sú kombinácie provincií, Rivers, provincia 10, 14 a 19. Udržujte svoje okolie v čistote. Celý svet počúva tieto informácie. Čistota je hneď po zbožnosti. Držte svoje veci v čistote. We can't have the main altar here tomorrow. We have to move to the new arena. Už teraz je zrejmé, Because this one is already že overflowing. zajtra nemôžeme mať hlavný oltár tu, takže sa presunieme do novej haly. So tomorrow, Pretože táto je už teraz preplnená. A múdri ľudia sú už teraz v novom auditóriu, 3x3 auditorium. takže zajtra toto bude tiež preplnené a hlavný oltár bude v 3x3 hale. Beyond expectations. How do you know? Ako to viem? I'm sanctified. Som posvetený. And like I told you yesterday, A ako som vám povedal včera, ak si posvetený, you know what people don't know. vieš aj to, čo iní ľudia And nevedia. see a little bit Môžeš vidieť of the future. trochu z budúcnosti. So Takže take advantage of this inside zober si information. výhodu z tejto informácie And if you a ak choose sa to rozhodneš stay here, byť tu, no problem. nie je Just make žiaden sure you problém, get to sit len sa on uistí, time. že si Because prídeš this place sadnúť včas, pretože toto miesto bude stále preplnené. and yet A aj teraz 3x3 3x3 we overflow. je tiež plná. Who said so? Kto to povedal? Daddy told me, Môj otec mi to povedal. and he doesn't lie. A on neklame. Tomorrow, Zajtra heaven itself nebo samo will be paying us nás a navštívi. special visit. But tonight, Dnes večer the Almighty God wants Boh to Všemohúci chce set some people free. niektorých ľudí oslobodiť. And believe it or not,
A či tomu veríš, alebo nie, možno aj ty budeš jedným z tých ľudí. Keď hovoríme o vyslobodení, mnohí z nás si myslia, že vyslobodenie sa týka len tých, čo sú ovládaní diablom. Ovládnutie je posledné štádium aktivity diabla v ľudskom živote. Nemám dnes večer čas na dlhé biblické štúdia. Dnes večer vám budem hovoriť o 7 štádiách diablovej aktivity v ľudskom živote. Budem hovoriť o veciach, ako je útlak, úpadok, represia, posadnutie a tak ďalej, až kým sa dostaneme k ovládnutiu. Ovládnutie nepriateľom znamená, že nepriateľ prevzal kontrolu kompletne. To je až úplne posledný kus. Chcem vám povedať veľmi rýchlo, len dnes večer. No. Ako sme zvykli hovoriť, keď som bol mladý. Uvidíme, čo uvidíme. Každý deň začína nocou. To je ako my ľudské bytosti. Tiež my ľudia nezačíname ráno. Keď čítame Genesis 1. kapitolu a čítame verše 5, 8, 13 a tak ďalej, budeš počuť, ako Boh hovorí. A bol večer, a bolo ráno, prvý deň. A bol večer, a bolo ráno, druhý deň. A bol večer, a bolo ráno, tretí deň. Každý deň začína nocou. In Genesis chapter 1, the same Genesis chapter 1. V Genesis 1. kapitole, ak čítaš, od verša 1 po verš 3, zistíš, že predtým, ako prišlo svetlo, prišla prvá temnota. Boh stvoril nebo a zem. A zem bola bez formy a bez tvaru. A temnota bola nad prahlbinou. To bolo ešte predtým, ako Boh povedal, nech je svetlo, a bolo svetlo. Temnota bola prvá. Keď Biblia hovorí, že svet bol bez formy, znamená to, že bol v zmätku. Bol mimo poriadku. Bol tam zmätok a bol pred tým, ako prišiel poriadok. Búrka prichádza pred upokojením. Marek 4. kapitola od veršu 35 po verš 41. Pripomeniem. Ježiš spal a bola tam búrka. Dovtedy, kým ho nezobudili a nepovedal ticho buď.
Utíš sa. Are you in a storm tonight? Ste v búrke dneska večer? In the name that's above every other name, I say V peace. mene, be ktoré je still. nad každé iné meno, hovorí v búrke. Utíš sa. Every Každé testimony svedectvo begins with a začína problem. problémom. The bigger the problem, Čím väčší je problém, the bigger the tým testimony. väčšie je svedectvo. Every testimony. Ak si If v you have posledných not 3 shared rokoch the testimony nezdielal in the nejaké past väčšie 3 years, svedectvo, je to it's preto, because že you've si never had a nebol v crisis. žiadnej kríze. Every Každé testimony svedectvo začína begins krízou. with a crisis. There was a testimony. Včera tu somebody niekto shared zdieľal yesterday. také svedectvo. You know, some of A these keď ja počujem testimonies, niektoré tie svedectvá, hovorím si, sadni si, sadni si, you are si hlavný a dozorca. When I hear some of these Ale keď testimonies, počujem niektoré tie svedectvá, chcem vyskočiť jumping up and a shouting kričať hallelujah. haleluja. She told Ona me vám hovorila of a baby, o jej bábätku. a baby so sick Jej bábo bolo veľmi choré that 5 a doctors 5 doktori rejected the boy. odmietli tomu dieťaťu pomôcť. Povedali, že to dieťa zomre. They wouldn't even treat Že to ani him. nebudú skúšať. They said his case was hopeless. Jeho prípad je úplne bez nádejí. Then the Almighty God stepped in. Dovtedy, kým do toho nevstúpil Boh. Let somebody Nech shout niekto hallelujah. zakričí haleluja. The bigger the problem, the Čím bigger väčší the je problém, crisis, čím väčšia je the kríza, bigger the testimony. tým väčšie je For svedectvo. example, in Napríklad John chapter 11, Ján 11, prvý I verš. read it from verse 1 to the end. John 11. Ján 11. Lazarus was sick. Lazar bol chorý They sent to Jesus Christ, a poslali po Ježiša Krista. your friend, Tvoj priateľ, one you love. ten, ktorého miluje, je chorý. The Bible A Biblia hovorí, žiaden strach, tá choroba nie je na smrť. Je to na to, aby sa Boh oslávil. A zostali tam, kde boli. Dovtedy, kým ten muž nebol mŕtvý a pochovaný 4 dní. To je dosť, to stačí. Dobre, idem zobudiť ho. A môj otec vykročil. A jej sestry povedali, keby si tu bol, náš brat by nezomrel. Keď on povie, že je skriesením a životom. On povie slovo a zozajtra budeš hovoriť. Keď tí ľudia videli človeka, ktorý bol 4 dní mŕtvý, ako vyšiel z hrobu, už viac ho nikto nespochybňoval. Máš problém? Asi tu dnes večer? Nech vás počujem kričať haleluja. Keď je problém malý a ty svedčíš, ľudia ti povedia, sadni si, sadni si. Minulý týždeň ma bolela hlava a Ježiš ma uzdravil. Povedia ti, posaď sa. Ale keď niekto bol pokrytý ohňom
A oblečenie, ktoré mal oblečené, nedokázalo horeť. Tak nevieš udržať krik. Keď šaty nedokážu horiť, a bolo to vtedy, keď si to mal oblečenie v tú noc, keď som povedal, že to oblečenie je odteraz pomazané. O, sláva všemohúcemu Bohu. A to oblečenie nedokázalo začať horeť, pretože Boh prehovoril. Otec chce, aby som vám povedal, a ja teraz využívam svoju pozíciu ako ten, kto je posvetený. A prehlasujem nad vaším oblečením, že je posvetené. Ježiš kriesel mŕtvych aj predtým. Skriesel Jairovu dcéru, ale ľudia povedali, to sa naozaj nestalo. Možno to dieťa, to dievča to len predstieralo. Ale Ježiš sám povedal, že to dievča spalo. A len čakali, keď ju Ježiš zobudí. A on skriesel chlapca, vdovy z Naime. A už boli pripravení, že ho pochovajú. A ľudia povedia, to nebol skutočný zázrak. Ten chlapec bol len v kolme. A keď ho brali na cintorín, dofúkol ho čerstvý vzduch a akurát sa vracal k životu, keď Ježiš išiel okolo. A to bolo taká súhra náhod. Keď Ježiš povedal, že Lazar je chorý, tak povedal, počkám, až bude pochovaný. Až bude smrdieť. Potom ho vrátim k životu a ľudia budú vidieť, že vzkriesenie a život žije medzi nimi. Mám dobrú správu pre niektorých tu dnes večer. Tvoj problém je tak veľký, že ani nemôžeš myslieť na to, ako to riešiť. Dostaneš riešenie dnes večer. V 2. kráľovskej, kapitola 4, od verša 1 po verš 7. Keď žena po prorockom učeníkovi zbankrotovala, prišli veritelia a nebolo v tom dome nič, čo by mohli predať, okrem detí. Keď sa môj otec pohol, za jeden deň vyplatila to a ostalo jej toľko, aby už nikdy nepotrebovala nikoho peniaze. Toto svedectvo začína s veľkým problémom. Môžem informovať niekoho tu dnes večer. Finančne je tvoja situácia kritická. Na budúci rok na tomto konvente budeš stáť na tomto oltári
a povieš celému svetu, že máš viac, ako potrebuješ. V Marekovi, 5. kapitole, od veršu 2 po verš 15, dávam príklady toho, čím väčší je problém, tým väčšie je svedectvo. Marek 5. Tento bláznivý muž nemal jedného démona. Ani 7, ani 10, ani 100, ale légion. Bol tak šialený, že šialenci ho volali šialenec. Keď môj otec povedal slovo a všetci démoni boli rozprášení a prišli ľudia z toho kraja a videli toho šialenca so zdravým rozumom, ako má oblečenie. Biblia hovorí, že sa zlákli. Sú svedectvá, ktoré ľudí vystrašia. Povedal som v útorok, že keď chválime Pána spoločne, ako jeden hlas, náš Boh nás tak požehná, že celý svet sa ho bude báť. I can give you practical illustrations, but I don't have time to tell you. Dávam vám praktické ilustrácie, nemám čas vám hovoriť príbehy, lebo Boh chce niečo urobiť a ponáhla sa, aby to spravil. Každý deň začína nocou. Každé svedectvo začína krízou. Deje sa to, keď noc odmieta zmeniť sa na deň. Vtedy potrebuješ volať na pomoc nebo, aby prišlo a zasiahlo. Keď máš problém, to nie je problém, ale začiatok svedectva. Ale keď problém sa odmieta pohnúť, keď sa noc odmieta premeniť na deň a už je 8, 9, 10 hodín a stále je tma, my musíme vtedy volať na nebo, aby zasiahlo. Marek, kapitola 5, verše 25 až 34. Marek 5, 25 až 34. Žena s krvotokom bola u jedného doktora, ten ju odkázal k druhému doktorovi a ten k tretiemu a ten ju odkázal k štvrtému, až kým minula všetko, čo mala. A namiesto toho, aby jej bolo lepšie, bolo jej horšie. Ona povedala, nebo, budeš musieť zasiahnuť. Preto odkaz dnes večer nie je pre každého. Je pre tých z nás, ktorí vieme, že pred nami je hora a už sme jej prikázali, aby sa pohla. A ona sa nepohla. Postili sme sa, modlili sme sa, pozvali sme pastora,
k modlitbe. Aj on sa modlil. Niektorí z vás napísali hlavnému dozorcovi. Aj on sa modlil. Ale problém je stále tam. Dnes večer je tvoja noc. Každý deň začína s nocou. Noc by sa mala zmeniť na deň. Smútok by sa mal zmeniť na radosť. Noc je sprevádzaná plačom a ráno ide radosť. Ale keď to plakanie sa odmieta zmeniť na radosť, musíme volať na nebo. Pretože dnes večer hovoríme o krajine, kde sú dni bez konca. To je nebo. Chcem vám to ukázať v Biblii. Ale vy to poznáte. Zjavenie 22, verš 5. Nie je tam žiadna noc. Žiadna noc znamená, ak tvoj problém začal v noci, noc sa zmení na deň. Neznamená to, že deň sa presunie do ďalšej noci. Predtým, ako bude ďalší deň. To by mal byť normálny cyklus. Ale miesto, o ktorom hovoríme, sa volá nebo. A tam je deň na veky. Predstav si seba na zvyšok svojho života nemať už žiadnu ďalšiu noc. Len deň. Predstav si, že chceme spoločne niečo osláviť. Napríklad tvoje narodeniny. Všetko sa pripraví. Veľa pozvánok. Očakávať. A vyhliadaš ten deň. Príde ten deň. Ďakujem ti, môj otec. Môj otec chce, aby som povedal, že teraz v noci začína tvoj deň. Pane. Deň prišiel. Staneš ráno a každý spieva všetko najlepšie, každý sa zameriava na teba a ty rastieš, si centrom pozornosti. A predtým, ako si to všimneš, je deň na konci. Taký deň, čas uletí zrazu, je to zo 7 hodiny 8 a deň povie, už musím ísť. Predstav si,
Imagine ako to how bude, beautiful it will be keď if your tvoj day deň never becomes nikdy night. neskončí. Imagine how wonderful it will be. Imagine how wonderful it will be if it Predstav is si, just aké je joy to, keď je radosť all the time. celý čas. May I decree to somebody Môžem in the mighty prehlásiť name of niekomu v Jesus, mene Ježiš, from tonight od onward, dnešnej noci no more sorrow nebudeš for you. viac smútiť. You Vidíš, see, Božie what the slovo Lord hovorí. says. Thank you. Ďakujem ti, môj otče. Aby som Lord povedal asked me to niekomu, tell somebody. že príslovie, He nie said, každý "He's deň saying sú Vianoce. that not Toto every day is príslovie sa Christmas. nebude na teba Will aplikovať. no longer apply to you. Som si istý, že ste to pochopili. I'm sure you understand that one. Keď ideš do Anglicka, I mean, when you go out abroad, je tam v Londýne jeden taký veľký obchod, store in London, kde odpočítavajú when it is 100 dní 100 do days to Vianoc. Christmas, 100 they dní do begin to Vianoc, advertise it. 98 dní do Vianoc. Tomorrow, 99 Sú days to takí ľudia, Christmas. ktorí Because everybody is len looking jeden forward to deň at least one day majú in the radosť. year when they A can have predtým, joy. ako si to všimnú, Vianoce prišli, odišli Christmas has come a and gone. niekto by chcel It držať is in an attempt ten to jeden hold deň on to that aj v one decembri day that they 26, say, aby bolo December verejné voľby. 26 also, public holiday. And the Almighty God says, A všemohúci Boh hovorí, do konca života každý tvoj deň bude ako Vianoce. Vedel si, že Boh dokáže, aby jedno ráno trvalo 1000 rokov? To je slovo Božie, Žalm 90. Žalm 90, verš 4. As far as God is concerned, 1,000 years could be just like yesterday. Imagine that in your Predstav family, si, že v tvojej rodine, and I'm claiming this for myself, toto hovorím aj pre seba, in your family that there be no nebude premature žiadna death for predčasná 1,000 years. smrť po 1000 rokov. You say, you mean that suddenly A teraz náhle budeme tu mať rodiny, kde nebude žiadna predčasná smrť. no premature death? Biblia to hovorí. The Bible says in His Word, it says in His Word, in Isaiah 65, verse 20. Izajášovi Isaiah 65, verse 20, 65, he said, verš 20. it is possible that when somebody dies and is 100 years old, they will call Nikto him an nebude v tých infant. dňoch zomierať mladý. In other words, nobody will die young. I claim that for my own family. Prehlasujem to aj nad mojou vlastnou rodinou. And I decree it to your family. Prehlasujem to aj nad tvojou rodinou. So what God wants to do tonight is to turn your night today Prišiel čas, aby sa tvoja noc zmenila na deň. and that crisis that had resisted prayers
That problem A tá kríza, ktorá odolávala modlitbám, that you have fasted about, prayed za about, ktorú si sa modlil, postil, invited pastor to pray about. za ktorú si pozval pastora, aby sa modlil. Niektorí z vás ste cestovali z jednej modlitebnej hory na druhú. A niektorí proroci, známi aj neznámi, jedli tuk z teba kvôli problému, ktorý sa nedal vyriešiť. V mene toho, ktorý ma poslal, dnes večer dostaneš svoje vyslobodenie. Only one condition. Iba jedna podmienka. There must be no trace Nesmie byť žiadna známka spolupráce medzi tebou a silami temnoty. Pretože ak ťa chce Boh oslobodiť a ty máš jednu nohu vo svete a druhú u Boha, Satan, you have to choose. musíš si vybrať, vybrať dneska, komu budeš slúžiť. 4. Mojžišova 19. Numbers 23. 19-24. A king invited a false prophet Kráľ si zavolal falošného proroka, come and curse Israel aby preklínal Izrael, so that they can be weakened and be destroyed. aby bol oslabený a The zničený. prophet came. Prorok prišiel, As he opened his mouth to otvoril curse, svoje ústa, aby preklínal blessings began to flow. a požehnania začali prúdiť. The king got A angry. kráľ sa nahneval. I asked you to Zavolal come and som curse these ťa, people. You are aby si blessing klial Israel. a ty žehnáš. How can I curse those whom God Ako has not môžem cursed? preklínať niekoho, He said, God koho has Boh not nepreklína? seen any Boh iniquity in nevidí these people. pochybenia medzi týmito ľuďmi. He has Preskúmali examined zhora, them zdola. up and down. You know, I was Už telling you, od útorka s vami hovorí, I said, že "Be treba, as pure aby as sme light." boli čistí ako Some of svetlo. you would say, Niektorí "You z are vás taking si that too myslia, far." že zachádzam príliš ďaleko. That's why Jesus Christ said, "You Ale must be Pán without Ježiš fault, povedal, without blemish, že musíte without any byť such bez thing, poškvrny a vady. Buďte čistí zvnútra von. inside out." He said, Nemôžem ich "I can't preklínať. curse them." Boh nevidí God has nič not zlé seen na nich. anything evil in them. You know, I told Ja som you the vám story povedal before, ten príbeh just for už illustration. predtým. The woman who came Len pre ilustráciu. Žena prišla a povedala, že for so many years, mnoho rokov je neplodná. go to Pastor Adeboye. He Povedali prays for jej, you. nech You ide will za become pastorom pregnant. Adeboyan. You've seen On so sa many pomodlí testimonies about a budeš tehotná. Wait till tomorrow. Videl si tak veľa svedectiev o tom, ako sa deti narodili. Počkajte na zajtra a uvidíte tie ženy, čo pred rokom boli neplodné, ako prídu s bábeckami.
Garantujem ti, že ich budú stovky. Je tu špeciálne pomazanie z milosti Božej, lebo Boh vie, že ja milujem deti. Pardon, beriem späť. Nebudú ich stovky, ale tisíce, lebo ja milujem deti. Tie, ktoré moja žena nemohla vyprodukovať, ďalšie ženy vyprodukujú. Ona prišla, aby sme sa modlili. Ďalší rok sa vrátila. Ja ešte nie som tehotná, povedala mi. Že keď prídem a pomodlíš sa za mňa, Svätý Duch padne a ja spadnem. A tak ďalej, a tak ďalej. Nemusíte padať. Vieme kontrolovať pomazanie. Čo je u teba zlé? Boh mi povedal, opýtaj sa jej, koľko má priateľov mimo svojho muža. Poznáte ten príbeh. Ak by to nebol Boží hlas, ako by som mohol povedať veľmi vážnej dáme, koľko priateľov máš? Ja som o tom chcel ísť veľmi opatrne. Sestra, prosím, nehnevajte sa. To nie ja hovorím, ale môj otec, že sa vás mám opýtať. Koľko máš priateľov popri svojom mužovi? A ona povedala, 6? Už som vám hovoril ten príbeh. Ty máš ešte 6 priateľov popri manželovi? A chceš, aby môj Boh niečo urobil? Môj Boh je svätý Boh. Chceš oslobodenie dnes večer? Chceš byť úplne slobodný? Chceš, aby sa noc zmenila na deň? Tvoj smutok na radosť? Chceš, aby sa hora pohla? Musíš sa rozhodnúť vo svojej mysli. Pre úplnú čistotu, úplnú svetosť. Toto Boh požaduje. Ako som vám povedal už v útorok, že toto nie je môj štandard. A niektorí ľudia povedia, že je príliš vysoký a pre mnohých ľudí robím ťažkú cestu do neba. Ale to nie som ja. To Boh chce, aby sme boli čistí ako svetlo. Hovorí svojim deťom, že musia byť dokonalé, ako je On dokonalý. Predtým, ako budeme hovoriť o záležitostiach hriechu, musíme si poznamenať, ako sa posunieme, aby sme získali vyslobodenie dnes večer. 2 jednoduché kroky. Prvý, budeme sa modliť. Budeme chváliť. Druhý, pôjdeme proti silám temnoty v mene, ktoré je nad každé iné meno. Ako som povedal na začiatku. Chceš, aby Boh ti dal oslobodenie? Začni s chválením Boha. Ten šialenec v Gazare nemohol rozprávať, démoni mu nedovolili hovoriť. Ale hneď, ako videl Ježiša prichádzať, začalo chváliť. Od toho momentu bolo veľa tých démonov zviazaných. Chválili sme Boha.
tonight. A ešte budeme. The devil is a liar. Ale diabol je klamár. Don't pay attention at all. Nevšímajte si ho. A crisis is going to lead to a testimony. Aj keby bola nejaká kríza, bude to viesť ku svedectvu. Tonight we are going to worship God, and you know when He comes to deliver. Budem chváliť Boha a viete, kedy príde k oslobodeniu. It's not a question of I'm a big man. To nie je otázka, aký som ja človek veľký. No. Rakovina nemá rešpekt pred titulom. Nezávisí na tom, koľko doktorátov máš. Keď bude čas chváliť Boha, ako malé dieťa, budeme chváliť. Lebo ak šialený muž mohol chváliť Boha, aké je tvoje ospravedlenie, ak by si ho nechválil? Pôjdeme proti silám temnoty v mene nad každé meno. Keď Dávid išiel proti Goliášovi, povedal, idem proti tebe v mene Pánovom. A budete vidieť, čo Boh bude robiť. A som si istý, že do zajtrajšieho rána budete všetci spievať novú pieseň. Ja pôjdem na bok cesty, aby Boh mohol robiť to, čo chce. Chcem dať príležitosť pár minút pre tých, čo majú odovzdať život Pánovi. Budem počítať do 20 a mali by ste sa ponáhľať, lebo zvýšok máme ešte úlohu s nebom. Takže ak chcete, aby Boh zachránil vašu dušu, umyl vás čistejšie ako sneh, chceš taký druh spasenia, ktorý už nikdy nebude mať dočinenia s diablom. Počítam od 1 do 20. Príďte, kým poviem 20. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9.
10. Jedenáct. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Príďte dopredu. A ktorí prichádzate, ideme sa modliť. Nech sa Boh zmiluje nad tebou. Žiadaj ho, aby zachránil tvoju dušu a očistil ťa. Umyl všetky tvoje hriechy. Sľub mu, že odteraz mu budeš slúžiť po všetky dni svojho života a už sa nebudeš miešať s diablom. Ostatní, prosím, stiahnite svoje ruky k našim novým bratom a sestrám a prihovárajte sa za nich, aby ten, ktorý zachránil vaše duše, aj ich duše zachránil. Aspoň 3 minúty, ktorí ste ešte na ceste, ponáhľajte sa prísť dopredu. Žiadajte, aby zachránil vaše duše. Nech sa zmiluje nad vami. Nech vás umyje. Slúbte, že mu budete slúžiť po všetky dni svojho života. Bratia, skutočne prihovárajte sa. Nech im Boh dá nadprirodzené spasenie. Všetky staré veci pominú a všetko pre nich sa začne na novo. Ktorí sú na ceste, ponáhľajte sa dostať dopredu. I've only 1 more minute for you to get to the front.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. V Ježišovom mocnom mene sme sa modlili. Môj Oče a môj Bože, ďakujem za slovo. Ďakujem, že si hovoril k nám. Ďakujem za týchto ľudí, ktorí ti odovzdali životy. Prosím, prijími ich. Zmiluj sa nad nimi. Nech ich tvoja krv očistí. Zachráň ich duše. Príjmi ich do Božej rodiny. A napíš ich mená do knihy života. Nech ti po zvyšok života slúžia. Ak budú odteraz na teba kričať, odpovedz im ohňom. Nedovol, aby odpadli. V mocnom mene Ježiš sme sa modlili. Amen. Chváľte Pána. Teraz poradcovia k vám prídu. Veľmi rýchlo to musíme urobiť. Dajú vám kartičky, tie vyplníte a potom môžete ísť na svoje miesta. My sa zatiaľ pripravíme na to, čo bude následovať. Okay, quickly. Ushers, please move fast.
Biblia nám hovorí v Jozuovi 6. kapitole, verš 20. Hovorí, deti Izraela kričali. A v ten deň, keď kričali, múr Jericha padol. Prvé, čo budeme robiť, každý z nás bude uvažovať nad svojou vlastnou piesňou. Kto chce, spievaj. Kto chce, tancuj. Trubači budú trúbiť na trumpety, organista bude hrať na orgán. A bude to radostným hlukom pre Hospodina, Pána. Dnes večer nežartujeme. Niektorí sú unavení z noci, ktorá nechce ustúpiť pred dňom. Am I correct? Ja zaspievam moju pieseň, ty zaspievaš svoju, organista bude hrať na orgán. A keď to začneme robiť, možno jeden, dvaja ľudia budú vedľa teba, ktorí ti povedia, nepreháňaj to. Pamätajte, to hovorili aj Bartimeovi. A keby ich počúval, jeho noc by trvala navždy. Toto je prvá vec, ktorú budeme robiť. Potom zaspievame jednu pieseň. A zvyšok je na Bohu. Ktorý môžete, postavte sa a spievajte Bohu. Tlieskajte. Tancujte.
Ďakujem ti, Pane. A teraz je to veľmi ľahká pieseň. Jednoduchá. Hovorí, v mene Ježíš, každé koleno sa musí skloniť. A keď ju spievaš ako bojovník, tak sústredíš svoju myseľ na tú horu, ktorá sa musí pohnúť. Tvoj duch vie, že tá hora musí padnúť. Takže 5 minút budeme spievať ako bojovníci. Bojovník není gentleman, keď je pred ním boj. Keď skončí boj, potom môžete byť gentlemani a dámy.
Ďakujem, Otče. Halelúja. Ešte zaspievame jednu pieseň. Poznáte ju dobre. Ježišová moc je super mocou. Ježišová moc je super mocou. Nespievajte to tak jemnučko. Nech diabol o vás vie. V mene Pána zástupov prehlasujem tvoje oslobodenie dnes večer. Tvoja noc sa stane ráno. Tá kríza v tvojom živote skončí dnes v noci. Predtým, ako slnko vyjde, ráno budeš svedčiť. A nech sa tak stane. V mocnom mene Ježiš sme sa modlili. Amen. Musím vás zastaviť, pretože Boží pohyb je už teraz tak mocný.
Some people are beginning to manifest. Je vás tu tak veľa, že nemáme na to priestory. Choďte domov a chváľte Boha. Do rána budeš vidieť, že múr Jericha v tvojom živote padol. A medzi tým dajte jeden pokrik, ktorý bude počuť až v Lagose. Praise the
Jesus, what an awesome night. I'd like us to please listen very carefully to this following announcement. I'd like us to listen very carefully to these following announcements. There is a young boy on the screen. There is a young boy on the screen. He's been found, but his parents are missing. He's been found, but his parents are missing. So if this is your son, please proceed to the altar. Proceed to the altar, and please let us know that this is your son. If this is your son, please proceed to the altar right away with any proof of identification, and please come claim your son. And as you do, the Lord will bless you in the name of Jesus. Moving on in the announcements, the Intercontinental Youth Pastor will be meeting with all university students and youth pastors outside Nigeria tomorrow morning by 10 a.m. at Car Park C. The Intercontinental Youth Pastor will be meeting with all university students and youth pastors outside Nigeria tomorrow morning by 10 a.m. at Car Park C. And all deacons and deaconesses should please report to the prayer foyer at 9 a.m. tomorrow morning to prepare for the Holy Communion service. All deacons and deaconesses should please report to the prayer foyer at 9 a.m. tomorrow morning to prepare for the Holy Communion service. And this announcement is from the Redeemed College of Missions. Please note that entrance examinations and interview into the Redeemed College of Missions for September 2024 is ongoing at the campus permanent site in Ede. Application form can be purchased on the college's website, rcm.edu.ng, and please note that the August edition of Executive Missions Training of Redeemed College of Missions is scheduled for Monday 12th to Friday 16th August 2024, and interested persons should contact the college. For more details, contact 0806-231-7926, 0806-231-7926, or visit the Central Missions Board opposite the Workers' Fund here at the Redemption City. This important announcement is from the Redeemed Christian Church of God Traffic Mayor. Please, you are advised to obey traffic mayors and other security volunteers as they are there to help you. You are not to park along the roads. Adequate parking arrangements have been made. Kindly use the car parks as there is a penalty for disobedience of this rule. And after the service, vehicular movements will be delayed for about 15 minutes for safety reasons to allow pedestrians get off the road. And cooking inside the car parks is totally forbidden. The Foreign Missionaries Luncheon will be coming up on Saturday, 10th August 2024 at Comfort Palace Hall by Redemption Resort Redemption Camp. The time is from 12 noon to 2 p.m. The Foreign Missionaries Luncheon will be coming up on Saturday, 10th August 2024 at Comfort Palace Hall by Redemption Resorts Redemption City. And time is between 12 noon to 2 p.m. All pastors in charge of parishes and above in our foreign mission fields are all cordially invited. And this last announcement from Team Nehemiah. It has come to the notice of Team Nehemiah that unauthorized vendors with POS terminals are moving around the auditorium. Please, you're advised not to transact with any vendor carrying POS terminals within the auditorium except Team Nehemiah members on uniform or RCCG ushers on uniform with reflective aprons.